Dokonalé riešenie domu. Táto predstava ma trápila od nepamäti. Ako vytvoriť dom, ktorý bude pasívny a udržateľný pre životné prostredie, prežije niekoľko generácií bez nutnosti väčšej rekonštrukcie, bývanie v ňom bude zdravé, bezpečné a s množstvom svetla. Odolá živlom prírody, ako tornádu, záplavám a bude úplne samostatný aj po odstrihnutí od sietí. Naše domy sme umiestnili do zeme, pretože tá je odpoveďou na všetko. Počas leta okolitá zemina udržuje vo vnútri stabilnú teplotu a ani pri extrémnych horúčavách nepomyslíte na klimatizáciu. V zime naopak akumuluje veľké množstvo tepla, vďaka čomu stačí prikurovať len 90 dní v roku. To je len 1/3 v porovnaní s bežným domom. Náklady na energie sú v porovnaní s pasívnym domom nad zemou zanedbateľné a pomocou fotovoltických panelov je pomerne jednoduché dosiahnuť energetickú sebestačnosť. Obvodové steny a strecha sú odliate z jedného kusu pevného hydroizolačného betónu, vytvárajúc odolnú škrupinu, ktorá zaručuje viac ako storočnú životnosť. Zvonku je dokonale odizolovaná voči vode a vo vnútri sa nenachádzajú nosné steny. Interiér je možné aj po 50 rokoch kompletne prerobiť. Celú túto betónovú stavbu sme zasypali zeminou, ktorá ju dokonale zakonzervuje po celú životnosť domu. Odkrytá ostane namiesto 4 len 1 alebo 2 steny, čo výrazne znižuje uhlíkovú stopu a náklady na rekonštrukcie v budúcnosti. Zároveň výrazne zvyšuje zabezpečenie pred nedovoleným vniknutím. Prednú stenu tvoria veľké okná, aby sme zaistili maximum svetla v interiéri. Presvetlený interiér s dostatkom prirodzeného svetla sme dosiahli umiestnením hlavných miestností do prednej časti domu a zadné technické miestnosti je možné presvetliť svetlíkom. Podzemná konštrukcia domu zaisťuje vo vnútri dokonalé ticho a efektívne chráni aj pred všetkými živlami prírody. Pri zemetrasení sa hýbe spolu so zemou, je chránený aj pred najsilnejším vetrom alebo tornádom a odtrhnutie strechy nikdy nehrozí. Môže naň spadnúť aj strom a nič sa mu nestane. Pri záplavách voda obtečie po svahu okolo a požiar betónové steny tiež nedokáže zničiť. Čerstvý vzduch a stabilnú vlhkosť v interiéri počas celého roku zaisťuje pasívne komínové vetranie. Vďaka samospádovému efektu v kombinácii s mohutnou akumuláciou tepla v okolitej zemine je zbytočné používať rekuperáciu a ďalšiu prídavnú elektroniku. Na trávnatej streche je možné pestovať ovocie alebo zeleninu. Udržateľne narábame aj s dažďovou vodou. Tá steká cez zeminu na streche kanálmi okolo domu do prírodnej koreňovej čističky, kde sa spolu s odpadovou vodou zbaví 99% nečistôt. Takáto voda je vhodná pre ďalšie využitie, napríklad na polievanie zeleniny na streche, čím vytvoríte dokonalý vodný cyklus. Na stavbu používame ekologické a recyklované materiály a dom zanecháva pozitívnu uhlíkovú stopu. Vďaka možnosti stavby v šikmých svahoch môžete efektívne využiť pozemky v miestach, ktoré by inak ostali nevyužité, no rovnako môžete stavať aj na rovine. Dom pod zemou predstavuje udržateľné, dlhodobé a zdraviu prospešné bývanie pre generácie vašej rodiny.